Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na šikovnú prerezávaciu reťazovú pílu značky Parkside pre rez dlhý maximum do 13 cm. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, nádobu 50 ml biooleja pre ručné mazanie lišty a reťaze a samotnú kompaktnú prerezávaciu 20V reťazovú pílu. V kufriku môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie napríklad aj 4Ah batérii, taktiež pílu do balenia uložíš aj s predmontovanou napríklad 8Ah batériou. Je tu ďalšie miesto pre 8Ah a samozrejme štandardnú nabíjačku. No a kufrík bez problémov zavrieš aj s mazacím olejom. Dizajn prerezávacie píly Parkside je podľa môjho názoru na výbornej úrovni. Podobne je na tom spracovanie, kde plasty nie úplne na každom mieste spoja, doliehajú absolútne perfektne, čo v tomto prípade ale neznamená, že plasty nebudú pokope držať výborne. Ergonomia je na výbornej úrovni. Jedná sa o jednoručný stroj, ktorý má aj pogumovanie na madle a na hornej motorovej časti, pretože stroj môžeš kľudne držať aj obojručným držaním, preto je lišta a reťaz ochránená plastovým krytom, ktorý sa automaticky po reze zaklápa. Máme tu krytku pre ochránenie lišty a aj reťaze, tlačítko spustenia s bezpečnostnou poistkou, hlučnosť 87 dB bez zaťaženia, na spodnej časti ochránené prsty bez možnosti zavesenia na stenu. To je trošku škoda, je tu beznástrojový systém šponovania, napínania reťaze, ktorý je odpružený. Je to podľa môjho názoru vyriešené celkom šikovne. Niekomu môže vyhovovať, inému znova nie. No a krytku stačí len dotiahnuť a pílu máš pripravenú znova na použitie. Reťazovke ale bohužiaľ aj v tejto verzii chýba automatické mazanie reťaze. Poháňajú štandardný uhlíkový motor, ktorý je odvetraný do zadnej časti. Maximálna obvodová rýchlosť reťaze je 8 metrov za sekundu, do maximálnych otáčok sa dostáva pomalšie, ale zastavuje okamžite. Máme tu beznástrojový systém demontáže bočného krytu. Je to vyriešené veľmi jednoducho, je to kompletne celoplastové vrátane závitu pre upevnenie. Osadenie lišty je na plaste, vrátane klinu. Závit pre upevnenie je osadený rovnako v plaste. Napínanie reťaze, tu môžeš vidieť, je tu mechanický pružinový systém. Pružina nie je nijak slabá, ale ani nijak tvrdá. Je tu otvor pre zaistenie bočného krytu a os hriadela pre pohon reťaze. Maximálne otáčky namerané s 8Ah batériou niekde okolo 4600. Výrobca tento údaj na štítku neuvádza, uvádza sa iba maximálna obvodová rýchlosť reťaze, ktorá je v tomto prípade až 8 metrov za sekundu, čo je naozaj dosť. Použitá je štandardná lišta a aj reťaz, kde na opačnej strane máme údaje pre rez maximum dlhý 125 mm, delenie, rozostup 1,27 a 7,62 s počtom vodiacich zubov 28, takže podľa týchto informácií by mala byť dostupná aj lišta a reťaz. Lišta a aj reťaz vodiace zuby majú drážku 1,1 mm.
Hlučnosť je niekde okolo do 90 decibelov a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie. Hmotnosť bez akumulátora 1190 gramov. S 2 Ah 1625 gramov. 4 Ah 1877 gramov. Batérie Performance 1790 gramov. 8 Ah 2173 gramov. A ak použiješ takéto kladivo, 12 Ah batériu, hmotnosť je už 2690 gramov. Parkside ponúka široké spektrum akumulátorov rôznych výkonov a aj kapacít. Ja určite odporúčam používať práve 4 Ah batériu Performance, ktorá ponúka najlepšiu hmotnosť a aj pomer výkon. Pracovný čas je podľa môjho názoru práve takáto kombinácia najlepšia voľba. Na úvod začínam rezaním suchého stavebného reziva dosky hranoly rôznych rozmerov. Od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia 4 Ah batérie Performance, ktorá je plne nabitá pre test. No a samozrejme sa počas testu pozrieme aj na reznú rýchlosť pri použití 12 Ah batérie a rozdiel pri použití 2 Ah batérie. Takže poďme na to.
Reťazová píla suché stavebné rezivo zvláda pomerne slušne. Nemá problém odrezať aj hranol 10x15 cm. Čo sa týka výkonu, mohol si vidieť porovnanie na rôznych akumulátoroch. Dvojka baterka jej absolútne nepostačuje, taktiež sa mi ale zdá, že v reze z nejakého dôvodu píla dosť podrezáva. Ťahá to stále trošku do strany. Neviem, čím je to spôsobené, či je to už vlastne poslednou 12 Ah, či to vlastne z ergonomického hľadiska neťahá ten rez trošku do strany, je to dosť možné. No a taktiež odvod pilín, ten sa absolútne neupcháva. Reťaz je pomerne solidne napnutá, môžem si ju trošku došponovať, určite ju potrebujem opakovane mazať. No a taktiež si počas celého testu mohol zatiaľ sledovať efektivitu jedného nabitia 4 baterky, ktorá má aktuálne už oranžový level a ideme dokončiť jej efektivitu plného nabitia. Máme tu prvé zastavenie na 4 Ah batérie a je zrejme, že píla je už úplne vybitá. Zatiaľ sa nezapne. Vyskúšame vložiť druhý akumulátor, aby sme sa presvedčili, či si to neodniesol štvorpolový motor. A je to jasné, 4 Ah batéria je úplne vybitá a teda z efektivity na jedno nabitie je to všetko. Rezanie čerstvého dreva pílke ide ešte o mnoho lepšie ako na suchom stavebnom rezive. Rezal som do priemeru niekde okolo 11 cm, zvláda to absolútne perfektne, znova odvod pílin sa absolútne neupchával. Čo sa týka šponovania reťaze, tu môžeš vidieť rovnaká vôľa, takže to je v pohodičke. Čo sa týka prehrievania pri nepretržitom používaní, áno, ide stať nejaké odpadové teplo, ale vôbec neprekáža pri práci. Čo sa týka porovnania výkonu na rôznych batériách, to si mohol vidieť na oboch stavebných rezivách a taktiež piliny, ktoré produkuje vlastne reťaz, sú absolútne v pohode. Takže čo sa týka efektivity jedného nabitia 4 Ah batérii, to si mohol vidieť v grafike, koľko odrezkov spravila na jedno nabitie a myslím si, že práve toto je akumulátor, ktorý najviac svedčí používaniu, pretože takéto kladivo, tá 12 Ah je absolútne neergonomická pre takto malý stroj. Tak a máme tu záver recenzie na kompaktnú prerezávaciu pílu Parkside z 20V série, ktorá je podľa môjho názoru znova vynikajúci produkt pre rôznych záhradkárov. Áno, oproti predchádzajúcej verzii je tu kratšia lišta, trošku pätica pre akumulátory, ktorá nie je vždycky úplne po vložení akumulátor západne a drží. Stalo sa mi párkrát počas recenzie, že tá batéria tam jednoducho nedržala a trošku sa vyšmykla. Áno, to je tak. Záleží to možno aj od kusu, alebo sa ten plast jednoducho vychodí a bude to v poriadku, ťažko povedať. Čo sa týka rezného výkonu, nemám vôbec čo vytknúť na tak malý stroj, ale v závislosti od použitia akumulátora s dvojkou baterkou je podľa môjho názoru nepoužiteľná a s ostatnými akumulátormi rezná rýchlosť len stúpa. Takže určite super stroj pre mnohých záhradkárov, nájdeš ho na lidl.sk v niekoľkých verziách, dole v popise pod videom a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo,
daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!